Čaute všetci, vítam vás v tomto 95. videu, ktoré ako isto viete, pravidelne prinášam na YouTube a Instagram TV, a to vždy v nedeľu o 19. hodine. Ak vám nestačilo týchto 95 dielov, ktoré som každú nedeľu priniesol, odkedy som začal, tak vám prinášam ďalšie videá na to, aby ste zhodnotili, či ten odber, ktorý mi dáte, za to stojí alebo nestojí. A tak vás teraz pomalinky, takou malou dušičkou prosím o to, aby ste mi dali odber a trošku, aby sa rozšírila táto členská základňa, aj keď nie je nás málo, aj na veci pozerám reálne tak, ako sú. V 95. videu sa budeme baviť o tom, že pomaly ďalej zájdeš. Je to staré pravidlo, stále heslo, ktoré ľudia od nepamäti používajú na rôzne veci a v zdravom životnom štýle sa to v nejednej oblasti náramne hodí, a preto si o tom povieme trošku viac. 95. video práve začína. Či už sa bavíme o stravovaní, cvičení, pitnom režime, spánku, aktívnej regenerácii, pasívnej regenerácii alebo čomkoľvek, čo sa zdravého životného štýlu týka, určite heslo pomaly ďalej zájdeš bude v tejto oblasti veľmi prospešné. Keď sa bavíme o stravovaní, pomaly ďalej zájdeš využijete tak, že skúsite začať nejakým štýlom stravovania, aké doteraz vediete, pomalinky si zapisujete veci, skúmate, ako by ste veci vedeli vylepšiť, a keď to postupom času budete vylepšovať, uvidíte, že prídete na tie princípy, na tie zásady, a tie výsledky, ktoré tým dosiahnete, vás ponechajú na tej cestičke, aby ste pomalinky ďalej a ďalej posúvali ten level. Začať pomaličky sa určite hodí o to viac, pretože keď začnete rýchlo, veci dlhodobo nevydržia, a keď veci dlhodobo nevydržia, nevydržíte, zídete z cestičky a nebude to do budúcna pre vás prospešné. Pomalinky začnite na tej cestičke, kde ste, skúmajte, v čom sa vám darí, v čom sa vám nedarí, čo chcete vylepšiť, aké rôzne výsledky dosahujete rôznymi vecami v stravovaní, a uvidíte, že postupne to začne ísť do tej lepšej sféry, kde uvidíte lepšie a lepšie výsledky, a preto začať a neprestať bolo heslo v minulom týždni, a dneska si hovoríme o tom, že pomalinky ďalej zájdeš, čo je dobré, pretože tie rýchle zmeny dlho nevydržia, a keď dlho nevydržia, sú tie zmeny, aj keď sú rýchle, zbytočné. V pitnom režime by som určite chcel vyzdvihnúť to, že začnite na tej miere pitného režimu, ktorú máte doteraz zaužívanú. Pomalinky sledujte, v akých číslach sa hýbete, a keď napríklad potrebujete trošku navýšiť váš pitný režim, pretože máte napríklad viacej kilogramov a také väčšie telo si vyžaduje lepší pitný režim, viacej objemu napríklad čistej vody, tak z 2 litrov na 3 litre pomalinky pridávajte, ale nespravte to nárazovo, pretože budete trpieť, nebudete to mať rady, a keď nebudete mať rady tieto všetky veci, nevydržíte, a keď nevydržíte, opäť skončíte a možno ten pitný režim vás neposunie ďalej tak, ako by mohol. Mnoho ľudí, ktorých ja uznávam a ktorých ja sledujem, dodržiava pitný režim a považujú to za veľmi dôležitú vec, ktorá sa stala v ich zdravom životnom štýle takou dominantou, aj keď je to pitný režim, ktorý sa dáva trošku do úzadia oproti stravovaniu a cvičeniu. Pitný režim je veľmi dôležitá vec, aj keď mnoho ľudí, ktorí toto video sleduje, pitný režim určite nepovažuje za tak dôležitý. V cvičení začnite pomalinky, najprv spoznajte sami seba, spoznajte to, v akých váhach sa vám ako darí, či už väčšie váhy v malých opakovaniach, alebo menšie váhy s väčšími opakovaniami, aj tak v konečnom dôsledku rozhodne to, aký počet nazdvíhaných kilogramov za daný tréning budete mať. Skúmajte, aký split tréningov vám vyhovuje, či vám vyhovuje viacej rozdelenie svalových partií, poprípade celotelový tréning, tak ako mne, ale záleží o tom, akej úrovni cvičenia práve ste, preto to skúmajte pomalinky, spoznávajte vlastné telo, keď cvičíte bicepsy, vnímajte to, že tá myseľ musí ísť do toho svalu, aby ste vedeli s hociakou ľubovoľnou váhou, poprípade aj bez váhy, zacieliť svoje cvičenie na daný sval, ktorý chcete zlepšovať. Aby ste len tak nechodili zo stroja na stroj a cvičili len daný cvik preto, že iní ľudia ho cvičia a má byť stanovený napríklad na nejakú danú svalovú partiu. Takže pomalinky začnite, spoznávajte vlastné telo a postupom času budete pridávať na váhach, čo vás vlastne progresívnym preťažením bude posúvať bližšie a bližšie k cieľu, bude vás robiť foremnejším, svalnatejším, ako to máte záujem, ale v neposlednom rade budete mať radosť z toho, že to, čo zacvičíte, budete naozaj vedieť, pretože svalovica nie je úplný ukazovateľ toho, či človek ho cvičí dobre alebo zle, je to taký malý ukazovateľ, ale mnoho iného rozhoduje o tom, či ste zacvičili dobre alebo zacvičili zle, ale v neposlednom rade musíte mať z toho radosť. Určite dávajte pozor aj na spánok, ktorý je ako pre telo, ľudský organizmus, tá najlepšia regenerácia. Výborná regenerácia je aj sauna, rôzne masáže a tieto veci, ktoré nám prináša táto moderná doba, ale od nepamäti ľudia spinkajú, spávajú, a to je pre ľudské telo najlepšia regenerácia, pretože vtedy si to telo naozaj oddychne, vtedy sa dejú tie najlepšie procesy v našom tele, to vylepšovanie, tá transformácia a všetko to, čo chcete dosiahnuť.
Toto bolo také rýchlejšie video, pomalinky sa postupne v tom zdravom životnom štýle, ak si to rozložíte na rôzne zložky, zamerajte na to, aby ste pomalinky postupne do toho režimu prichádzali, pretože mnoho ľudí robí veci nárazovo, mnoho ľudí sa napríklad len pred letom snaží docieliť nejaké lepšie stravovanie, lepšie cvičenie, dbá na ten zdravý životný štýl, ale postupom času, keď rýchlo dosiahnu nejaké veci, nevydržia, skončia a nakoniec to rok a rok opakujú, až stále do kolečka ich to prestáva baviť, jedného dňa sa na to vykašľú. Radšej začať, hoci ktorý deň, dnes je pondelok, je to úplne jedno, či je pondelok, streda, piatok, veľa ľudí. Ja začnem diet v pondelok, pretože v pondelok začiatok týždňa budem vedieť, že vydržím a budem postupne vylepšovať veci. Začnite, kedy vás to napadne, začnite tak, keď budete rozhodnutí, že do toho pôjdete naplno, ale keď začnite, dôležité je, aby ste neprestali. Pomalinky začnite, nečakajte výsledky o 2 týždne, nechajte tomu čas. Hovorí sa, že 4 až 6 týždňov by malo byť dostačujúce na také prvé viditeľné výsledky, takže chce to určitú dobu, ale tie najlepšie výsledky budú vtedy, keď to pochopíte, ako veci fungujú. Ja som takisto rokmi postupne posúval tú hranicu toho, čo vylepšujem. Zistil som, že pri určitých veciach sa mi darí viac, tie som ponechal, ale stále každým dňom, každým týždňom, každou jednou tou prípravou prichádzam na nové a nové veci, čo ma stále bližšie a bližšie podsúva k cieľu. Začal som, neprestal som, keď niečo mením, mením to pomalinky, mením to postupne, nechávam tomu čas, nerobím veci nárazovo, nepoviem si, idem týždeň napríklad skúšať niečo a po týždni si poviem, nemá to význam, nechám tomu väčší čas, pretože ten čas ukáže, či je to dobré, alebo to nie je dobré. Na Instagrame prinášam nové veci ako príbehy, príspevky o zdravom životnom štýle. Určite sledujte môj profil Kamil Machálek. Verím, že ste mi na začiatku dali odber na tomto YouTubeovom kanále, poprípade sledovanie na Instagrame. V neposlednom rade, ak si stále neviete dať rady, na www.kamilmachalek.sk nájdete celú ponuku mojich služieb. Hovorím to stále, ale nie jednému človeku som pomohol. Verím, že ešte mnohým pomôžem. A aj keby som v živote pomohol len jednému človeku, tak neprestanem, pretože aj to mi za to stojí. A postupne, tak ako sa dostáva odozva ku mne, že sa vám darí, mám z toho radosť, veľa vecí robím aj nezišne, pretože nerobím to len preto, aby som z toho niečo získal. Robím to preto, že ja som sa to postupom času naučil, bol som stratený, sledoval som určitých ľudí, sledoval som aj nejaké zdroje, ktoré neboli úplne relevantné, sledoval som relevantné zdroje ľudí, ktorým sa darí. A pomocou toho som si vyskladal veci tak, ako mne sedia, vyskúšal som si, v čom niektoré zdroje nie sú pravdivé, v čom určité zdroje zase sú pravdivé a postavil som to na Slovensku a Česku, keďže sme Slováci a Češi a preto vás všetkých zdravím. 95. video práve končí, držte sa a užívajte októbrové dni, jeseň, zmenu počasia a všetko, čo k tomu patrí. Začnite, neprestaňte, začnite pomalinky a vydržte a pomaly ďalej zájdeš, bolo heslo tohto týždňa. Verím, že sa vám video páčilo. Ak sa vám páčilo, dajte mi like a ja už bežím. Čaute, ahojte.